hypertenziu, takže som vám predpísal lieky antihypertenzíva, ale musíte ich brať pravidelne. A dajte si pozor na zvýšený cholesterol. Dobre? Dobre. Ďakujem pekne. Ďakujem. Dovidenia. Lucia, prosím ťa, priveď mi ďalšieho pacienta. Dovolíš? Jasné. Počuj, prepáč za ten dnešný incident. Bol som trochu... Som trochu zúfalý. To je v pohode, ja to chápem. Vážne? Vážne. Tiež som chcela byť chirurgička. Ale dvaja chirurgovia v rodine, to by asi veľmi nešlo. Roman ma predbehol. Prečo? Tak stačí, keď si predstavíš dvoch komutov na smetisku. Takže tiež si plníš sen? Presne tak. Povedz Balogovi, nech sa ti venuje viac. On je neortodoxný vo všetkých smeroch. Musíš na ňo ísť tým istým spôsobom, ako on na teba. Uh-huh. No tak to sa bude musieť spýtať Ines. Uh-huh. Ako na to? Dobre. Neskôr. To sa vážne treba takto doprosovať a hľadať kreatívne metódy, že ako zaujať? Záleží na tom, či to naozaj chceš. Áno, chcem. Tak ak to naozaj veľmi, veľmi, veľmi chceš, tak treba aj za tým. Ja viem, znie to ako hovadina, ale je to proste takto jednoduché. Tak ja neviem, dnes ma všetci stavajú do polohy, že to vlastne nechcem. A možno máte všetci pravdu. Vlastne áno. Dobre, máte všetci pravdu. Skysnem na interne s debilným myšiakom. Dobre, takže v prvom rade zahodíme ješitnosť. Teda, ak chceš uspieť u Baloga. Pretože on ťa prekúkne za 2 sekundy. Díky za tip. Nemáš za čo.